Haló! Haló! Kedykoľvek si chcem oddychnúť, osoba, o ktorú sa starám, ma zavolá. Čo sa uvádza v zmluve? Ak je to upravené v zmluve, nemal by to byť problém. Ak sa potreby zmenia, zmluva sa musí upraviť. Ak v zmluve nie je žiadne ustanovenie, musí sa to znovu prerokovať. Každému by malo byť jasné, že nemôžete pracovať celý deň 2 alebo viac týždňov v kuse. V jednotlivých dňoch to môže byť výnimočne možné, ale nie natrvalo, inak sa stratí kvalita práce. Musí mať naozaj pevne stanovený čas prestávky? Musí byť prestávka každý deň v rovnakom čase a trvať 2 hodiny? Alebo ide skôr o princíp? Sú flexibilné? Možno v útorok a v nedeľu medzi 14:00 a 18:00 a v iné dni napríklad rozdelené na 2-hodinové prestávky, keď to vyhovuje. Premyslite si teda, aké prestávky môžete ponúknuť. Prečo sa hádajú kvôli prestávke? Je osoba, o ktorú sa má starať inak sama a chce sa len zamestnať? Vyžaduje rodina, aby bola neustále prítomná bez vážneho dôvodu? Alebo osoba trpí demenciou, alebo potrebuje stálu starostlivosť z iných dôvodov? Aký úžitok má rodina z prestávky? Keď si odpočinú, môžu si lepšie oddychnúť a sú potom pri starostlivosti sústredenejší a pozornejší. Sú menej vystresovaní a tento pokoj pociťuje aj opatrovaná osoba. Ako by mohlo vyzerať riešenie? Ak je to možné, pokúste sa dohodnúť si čas prestávky tak, aby medzi tým mohol prísť niekto z vašej rodiny, okruhu priateľov alebo susedov. Alebo si môžete prostredníctvom rôznych podporných služieb zabezpečiť platenú hodinovú starostlivosť.